Milí naši novomanželia, vážení svadobní hostia, dámy a páni. Pomaly ale isto prichádzate z miestnosti sobášnej do miestnosti svadobnej. Dovolte mi preto všetkých vás tu srdečne privítať. Popriať vám počas celej svadobnej zábavy príjemnú, niky a hlavne ničím nerušenú zábavu. V prvom rade mi ale dovolte privítať našich novomanželov. A ja im chcem zapriať na tej spoločnej ceste životom len to najlepšie. Janka a Marek. Hlavne veľa zdravia, lebo je vzácne. Veľa šťastia, lebo je krásne. Veľa lásky, lebo je málo. A všetkého hojnosti, aby žiť za to stále. No a ako býva dobrým zvykom, a ja si ich dovolím v tejto chvíli privítať prvým symbolickým pohárikom. Tak poprosím, pripravené v čaše pre mladú nevestu, pre mladého ženícha. Čo vás dnes v tejto chvíli čaká zaiste neminie, je tradičné rozbíjanie svadobného taniera. No ale skôr, ako mi nenazdajky vypadne z týchto rúk, vám chcem jednu podstatnú vec povedať. Koľko črepí z tohto tanierika zostane, nech toľko detí v rámci manželského života povstane. Pre našich novomanželov, takže veľký pozor dávajte a detičky, očká si zakrývať. Ja som si hneď na začiatku zobral, aby si zobral na pamiatku a bol si vedomý, že raz také bude celé po tebe hádzať. Tak, milí svadobní hostia, za malú chvíľku prejdete na tie pripravené krásne svadobné stoly. Chcem vám preto povedať, máte tam menovky. Nech sa páči, podľa toho sa môžete riadiť. Ak by s tým mal niekto problém, že by ste nevedeli čítať, obráťte sa na mňa. Bo už budeme dvaja. No, ale v tejto chvíli Mareka, mladého ženicha, chcem poprosiť, aby tú svoju mladú nevestičku Janku zodvihol na ruky a ukázal nám, ako celý život bude na rukách nosiť. Aj keď v tejto chvíli stačí iba k tomu svadobnému stolu. Tak nech sa páči.